Všetcia tu v džungli klamú. Zareval nahnevaný Simba na všetky zvieratka. Tie iba mlčky pozerali jedno na druhé. Báli sa. Ovečka Sean, zebra Marty, myšiak Jerry, hroziška Gloria, králička Hopsová, Garfield, Mowgli, Nemo a samozrejme aj Buchta. Iba že mne tu niečo nehrá, strašidla moje. Ja som Eli a v tomto videu sa na problém džungli pozrieme trocha hlbšie. A som zvedavá, kto z vás príčinu problému odhalí skôr ako ja. Ak bol Simba úprimný a hovoril pravdu, potom jeho tvrdenia platí aj o ňom samotnom. Však on tej džungli býva tiež. Čo znamená, že on tiež klame. Chápeš? Keď hovorí všetcia, tak všetcia. No proste všetcia klamú. Ja klamem, ty klameš, ona, ono klame. My klameme, vy klamete, oni klamú. Chápeš? Keď všetcia, tak všetcia. Ale ak teda klame on, sám Simba, potom jeho obvinenie, že všetky zvieratá klamú, je klamstvo. Čiže ak Simba klame, to znamená, že aspoň jedno zvieratko musí hovoriť pravdu. Alebo viaceré zvieratá hovoria pravdu. A niektoré klamú. Alebo všetky hovoria pravdu. Čiže neklamú všetky, chápeš? Maximálne tak klame on. A možno on teda nie. Ale ak klame, tak klame. Aj že on klame, čiže neklame. A neklame, tak neklame. Že klame, takže klame. Tak klame či neklame? No, Buchta, keď klamem ja, klameš ty, klameš všetci, tak on klame či neklame, či čo? Tak klame, či neklame? Neklame, klame? Oni klamú, on neklame, on teda klame, ona klame, klamú, on neklame, tak asi ja klamem. Či neklamem? Alebo čo ja už viem? Ak si myslíš, že neklamem, daj mi like. Tak neklamem. Všetci klamú, ale Eli neklame. Tak keď všetci klamú, tak aj ja. No nič. To ešte nie je strašidlo. Klikni na odber. Vidíme sa na budúce. A na teraz skončím. Čau a neklamem.